Poďme sa pozrieť na nešťastné ohýbače bedra, ktoré sa tak častokrát vyskytujú v konverzáciách typu strašne som potuhnutý z toho, ja v kuse sedím, poďme si ukázať, čo s tým vieme robiť. V rámci dnešnej časti Hyb sa viac si ukážeme 3 cviky zamerané práve na ohýbače bedra a na pohyb tzv. Extenzia bedier, to znamená pohyb, kedy ide noha ako keby za os tela, dochádza k extenzii v bedre alebo teda k vystrečiu. V prvom rade v krátkosti problematika a prečo vlastne sa deje taký ten tuhý pocit v tejto časti. Musíme si uvedomiť, že či chceme, či nie, trávime veľa času v tejto pozícii, či už kvôli práci, kvôli nejakomu šoferovaniu a tak ďalej, alebo jednoducho kvôli sedeniu na gauči a málo pohybu. Začneme takým aktívnym drepom, kedy sa budeme snažiť tlačiť koleno pred špičku, ale nesústredíme sa na pohyb úplne v tejto nohe, ale sústredíme sa na túto zadnú nohu. To znamená, že nebudem chcieť robiť takýto klasický výpad, ale práve že v tejto tu oblasti sa budem snažiť dostať do čo najväčšieho rozsahu pohybu a tým pádom taká pomôcka bude zadné koleno ostáva prepnuté. Okay, a tým pádom tlačím sa čo najviac dopredu a dochádza k tomu presne, čo chcem dosiahnuť, to je extenzia bedra, teda mal by som cítiť taký príjemný stretch túto na prednej strane. Spravíme len 3 opakovania s tým, že dole zotrváme vždy 5 sekúnd, odrobíme si jednu aj druhú nohu. Okay, čiže znova, ak sme sa ešte nestihli nastaviť, postavíme sa do trošku takého väčšieho výpadu, čiže nepôjdem len nejaký krok dozadu, ale doslova 2 kroky. A tlačím sa čo najviac na tú prednú nohu, zatiaľ čo mám mierne podsadenú pánvu, čiže z tohto tu podsadím pánvu a teraz sa tlačím čo najviac dopredu. Rozdiel oproti klasickému nejakému pasívnemu stretchu je ten, že sa teraz v podstate dostávam nie do aktívno-pasívneho stretchu, ale do aktívneho, vždy je to nejaká forma stretchingu, ale táto prvá časť slúži len na to, aby sme si ten rozsah pohybu dočasne, krátkodobo trošku zlepšili a zväčšili a následne sa pustíme do silových častí. Takže vymeníme si druhú nohu, pretože častokrát ľudia to skúšajú len nejako strečovať a tú tuhosť nejako dostať a už po týchto 3 opakovaniach sa tiež budem cítiť trošku lepšie, trošku rozhýbanejšie, ale tým, že ten daný rozsah nemáme pod kontrolou aj pri nejakom vývine sily, tak tá tuhosť sa vždy časom nejako proste vráti. Má to veľmi krátkodobý efekt. Ideme na 3. opakovanie. Ostaneme znova trošku dole. A pauza. Čo chceme dosiahnuť je tento tu pohyb, v ktorom sa nachádzame málo počas dňa. Chceme ho nielen otvoriť, nielen získať nejaký rozsah pohybu, ale tieto tu svaly, ktoré sú častokrát v skrátenej pozícii, v tejto tu, chceme aj v tej predĺženej pozícii posilniť. Ukážeme si také 2 veľmi fajn obľúbené cviky. Ten prvý cvik je tzv. Opačný Nordic curl, čiže klasický Nordic curl na zadné stehna, možno poznáš, keď ideš do takého toho predklonu. Teraz pôjdeme smerom dozadu. Čo sa budeme snažiť? Celý čas ostať tuto prepnutý. Čiže nechceme znova tento pohyb, to máme počas sedenia, toho máme dosť, ale budeme chcieť ísť celým telom smerom dozadu, zatiaľ čo zadok je zapnutý a nedojde tuto k žiadnemu pohybu. Kľudne si dám špičky takto, alebo ak to pôjde, tak môžem chodidla skúsiť potom takto prepnúť. Beriem si ako orientačný bod najprv moju petu, pôjdeme 5 opakovaní, čiže chcem ísť smerom dozadu, dotknem sa pety, mal by som cítiť fakt dosť veľký ťah a dosť veľký tlak na prednej strane stehna a tuto, na ohýbačoch bedra. A znova pôjdeme dozadu, dotknem sa pety a s každým opakovaním, ak sa dá, skúsim sa dostať trošku do väčšieho rozsahu. Čiže skúsim ísť postupne až na zem. Hop, máme 3 opakovania, dáme si ešte 2 a potom si ukážeme to opakovanie 2, pardon. To je strašné. To je strašne, keď človek z východu 2 a 2 to nikdy nejde. Posledný krát. Hop. A znova naspäť. Bude tu dochádzať častokrát k jednej chybe, to je, že smerom dozadu idem v pohode prepnutý a následne, už nie som prepnutý, už som v pohode a následne pokrčím tie bedrá a takto sa vytlačím hore. To nechceme, stále si chceme predstaviť, že prvé, čo ma smeroval dopredu, je moja pánva, čiže idem smerom dozadu a teraz prvé, čo je dopredu, pánva, až potom zvyšok tela. Samozrejme existujú ešte aj kopec iných fajnových cvikov, napríklad tuto vidíš teraz na videu taký klasika flexie bedra s expanderom, to je veľmi fajn vec, ale na domáce prostredie nám vystačí aj toto.
Teraz si ukážeme ešte druhú variantu a to je tzv. Diagonálny stretch. Začíname vo výpade. Chceme teraz v podstate natiahnuť a zároveň vyvinúť silu v tejto tu časti, vlastne na tej otvorenej strane, čiže na mojej pravej nohe teraz. Čo budem následne chcieť spraviť je, budem sa chcieť vyrotovať cez to koleno, rukou sa dotknúť postupne päty, tak ako pri tom druhom cviku a naťahovať smerom dozadu a dostať sa znova naspäť. Okay, znova idem smerom dozadu, skoro celá váha je tuto na prednej strane a znova naspäť. Ak necítime tlak a ťah tuto, na tejto tu strane, na tejto nohe, kľudne sa môžem niečoho tuto trošku pridržať, napríklad palice a znova naspäť. Otočíme si to z druhej strany, nech to vidíme tu. Čiže znova, k čomu chceme teraz dospieť je, aby toto ostalo celý čas prepnuté a nekrčil som sa nejako hore-dole. Okay? Čiže nechcem spraviť tento pohyb, ale chcem stále sa vytočiť a doslova padať smerom dozadu a následne naspäť. Dáme si druhú stranu, práva noha dopredu, vytočím, postupne dozadu, dotknem sa. Takisto ako pri druhom cviku môžem začať na hlídku alebo na pete a postupne ten rozsah pohybu trošku zväčšovať. Inak takéto rutiny máme v našom tréningovom pláne Hýb sa viac na každý deň. Vždy začíname pondelok bedrami, útorok chrbtica, streda ramena, lopatky a tak ďalej. A na každý deň máš takéto jednoduché videjka s krátkými popismi a vieš si to kedykoľvek odcvičiť. Tak a znova naspäť. Len pre ukážku, k čomu sa dá ešte dostať vyššie z tohto cviku, to by bola táto varianta, kedy som v stoji a idem opa. Takže, druhý pokus a znova naspäť. Okay. Týmto spôsobom a kombináciou týchto troch cvikov, ktoré sme si ukázali, sa dostaneš nielen do nejakého streču tejto oblasti, ktorá je častokrát tuhá, ale naučíš sa tie dané svaly, ktoré ti pomáhajú ohýbať to bedro, ktoré ti pomáhajú zdvihnúť nohu pri každom jednom kroku, tak tieto svaly sa naučíme aj trošku zosilnieť a tým pádom dlhodobo takto budeme bojovať proti tej tuhosti. Vidíme sa budúci týždeň, tak ako každú sobotu o 19:00 hybsaviac.sk pre viac informácií. Čauko.